Mladík si na nelegálny zárobok vybral predajňu potravín na zvolenskom sídlisku Podborová. Prepočítal sa však. Ranná tržba bola nízka, odniesol si iba 50 eur. Policajti ho chytili v priebehu hodiny. 23-ročný vysokoškolák si predajňu vopred vyhliadol, skoro ráno bývala prázdna, pri lúpeži ho tak nemal kto vyrušiť. Vo vnútri boli len 3 predavačky, ako vidieť aj na záberoch z priemyselnej kamery. Útočník vošiel v maskáčoch s kuklou na hlave, zbraň namieril na bezbrané ženy a prinútil ich ľahnúť na zem. Mne robí mama v obchode z predavačku, akurát bola vtedy vzadu a že hodil jednu predavačku na zem a druhú že vraj ťahal za vlasy k pokladni, aby mu dala peniaze. Jednu z predavačiek potom surovo privliekol až k pokladni a zobral rannú tržbu, veľa si však neodniesol, utiekol iba s 50 eurami vo vrecku. On utekal tuto oproti nemu jedna pani, no to bolo, viete ako, no so zbraňou, tak kto sa mu postaví? Ďaleko sa nedostal, policajti mu boli na stope v priebehu 40 minút. Chytili ho počas jeho úteku na bicykli pri Hrone pár kilometrov za Zvolenom. Hoci sa už stihol prezliecť, prezradila ho zbraň, ktorú mal pri sebe. Študent z Volenskej vysokej školy sa okamžite priznal. Motivom tohoto jeho konania ani nedostatok finančných prostriedkov. Mladík skončil v policajnej cele, ozbrojenou lúpežou si však poriadne zavaril. Mu hrozí trest odňatia slobody v trvaní od 7 do 12 rokov. Vo Zvolenskom okrese je to už 6. lúpežné prepadnutie v priebehu 2 mesiacov. Polícii sa zatiaľ podarilo všetky prípady objasniť. Pre televíziu Joj, Katarína Kováčiková.